profesionálnom svete sa objavili, ježišmária, zase nové trendy, ktoré zamestnancom poskytujú väčšiu kontrolu nad ich vlastnou prácou. Alebo aj nie. Momentálne najpopulárnejší je quiet quitting, trend tichého odvykania. Opisuje vnútorný postoj vykonávať práci len to, čo je absolútne nevyhnutné a plniť minimálne požiadavky. Čiže pracujúci pracujú iba do výšky svojho platu, aj to ledva. A byť iniciatívnym považujú za necharakterné až zvrátené. Oproti prvému trendu je tu hustling. Prepadli mu zamestnanci, ktorí na seba vyvíjajú obrovský tlak, len aby ustavične napredovali v kariére, väčšinou na úkor ich duševného zdravia. Je pravda, že treba robiť len to, čo je nevyhnutné. Hovoríš mi z duše. Jedna pani učiteľka povedala svojim žiakom: žiaci, nehláste sa, keď nič neviete. Nie ste v parlamente. Celá vypracovaná teória, ako treba tak ako robiť čo najmenej. A hlavná zásada znie: rob čo najmenej a rob to čo najčastejšie. A keď už musíš niečo urobiť, tak sa snaž to urobiť s čo najmenším vynaložením síl a námahy. A keď dostaneš nejaký termín, pokús sa ho aspoň trikrát odložiť, aby si mohol si prácu vychutnať. Každému hovor, že si tesne pred zrútením, že si prepracovaný. Tých zásad je tam spústy. A viete, čo ma štve? Ja som sa k tomu dostal, až keď som bol na dôchodku. Kde si ty už mohol byť? Už to čiastočne tu Olinka spomenula, ale keď tak pozerám sa na to, že vykonávať v práci len čo je absolútne nevyhnutné, plniť minimálne požiadavky, na druhej strane zase vyvíjať obrovský tlak, aby napredovali v kariére, väčšinou na úkory duševného zdravia. Ja som šokovaný, že ako sa v zahraničí hlboko vyznajú v práci nášho parlamentu. Ja viem, že to je taký starý tento, ale mňa pri tejto veci, ktoré ste rozprávali, mi napadla taká tá príhoda tých, jak sa takí tí dvaja zamestnanci s úplne odlišným prístupom stretnú v tom výťahu, že ten mladý v tom obleku nesie tie fascikle naplnené, počítač, kalkulačka v ruke a tak príde a ešte tu drží to pero v ústach a drží to nohou ten výťah, aby vošiel ten starší zamestnanec, ktorý len tak v oblečíku tu má to perko, tak sa tak na ňom pozrie a ten starý hovorí, že ja viem čo, vy už všetko máte v hlave, že? A on že ne, ja mám už v ríči. Počúvajte, ja som si k tejto téme chcela pôvodne niečo pripraviť, hej? Len do výšky platu. Potom som si povedala, nemusím byť zase až taká iniciatívna, že ku každej téme. Prečo by som to mala robiť? Kto vie, či vy napríklad nemáte vyššie honoráre, hej, ako ja? Napríklad, tak čo sa ja tu budem snažiť, hej? No. A napokon mohlo by to byť voči vám bezcharakterné, až zvrátené.